Maťo, my dva budeme policajti a Ľubo a Oir budú utekať. Dobre, idete, choďte vy dva, vy ste nejaká mafia, hej, tajná. Choď, ale však Oir má... Ale počkaj, choďte nenapadne. Aha, akože nič. No. Počkaj, nič. Dobre, počkaj ešte raz, reštart. Ahoj, serus kolegoš. Zdravím kolega. Počul som, že tu sú po blízku dráky mafiáni po tých hodinách. Poďme do Banskej Bystrice. No, však akože uvidíme, hej, akože... Čak to je druhá strana. Ticho, ty si debil. Pozerajte toho typio. No tak toto. Pardon. A však to sú oni. To sú modrí banditi. A to vidíte, ale poďme. Počkaj, kde máme druhého zločinca? Pozor, dobre. Au! Dobre. To mi dal načadaný vercajk na zadok. Ste obkúšaní? Nesom. Ale ste. Nesom. Furt sa utekal. Šliských nad jeden. Ale oni mi to sa... Opiči. Vy čo tu? Ja som baby, čo? Nie si, ty si bol spolupachateľ. Ale on ma zneškodnil. Ja sa skoro pozadu s vlastným semenom. Počkaj, čak... Mám ho. Žiadam posily na bielý super, ktorý ide na smer Brno. Stojte! On ide 200, to je šaleňak. To je šaleňak. Ja ho chytím. Neškodili sme... Dobre, teraz vy budete traja policajti a ja budem ten utekať. No, dobre. Idem ja. Otáčam sa, však ty uvoľní dráhu mi. Ale čak, čo robí ten čít? Ale čak, počkaj. Ale on čo to robí? On nie je. On stojí za proti, ako. On čo je? Máte právo vypovedať. Teda. Ja budeme, že babky jak policajti. Počkaj, Iveta, už vidíte zľavej straty. Čo robíš? Ty prijechaný, poď sem. Ty prd. Ja zaparkujem, no on bude vedieť, že to som ja. On otočil. Iveta, počúvaj ma. Minule som dala Nukovi nájsť, že daj si nájsť. Ona si dala niečo. Prijechaný. Ja z neho sú jak lativka špatný. Nie, Šumio mi nechaj, on je dobrý chlapec. Daj tam Debrisa okolo. Nie, Schumacher. Ľubo, on ide z tej strany nakoniec. No pič, kým sa otočím na tom aute. Ja tu fakt, ako Latifi. Ja idem. Ja sa pojmem. Ja sa sťahujem dole. To čo? Ja som sa prevrátil ako policajt. Maťo. Ja som sa prevrátil. Ja som ty uchyl hakiel. Iveta, zavri si ústa, ja som videla, čo srbilo s tým. So starým Ivečom. Uticha, Iveta, nezaujímajú tvoje papiereči. Iveta, prestaň. Iveta, nedobre sa tak smyslíš. Ja som ťa videla, jak si ho fajčila za školou. Vystup za tá. Daj mi kohu. No. Zastaňte ma na diaľnici. Akože, že pit stop? Dobre, bude to tak? Kontrolka, hej. Traja policajti, on tak ma kontroluje, hej. Že regulárna zastávka. Obojatka. Budeme ešte dobrý policajt, zlý policajt a taký, že gay policajt, hej? Maťo je gay. Dobre. Maťo je gay. No takže chlapi, včera som bol na bagetku, hej. Ten tu robí predo mnou sa auta zrazil mopeda. Čo? Ja som... Ale ty budeš mať hľadať Miloš. Podávam hase, vytrubil na tú červeného supermečku. Ja som ti rozumel. Zastavte vozidlo. Stojte, vám hovorím, že stojte. Prestaň ma búrať. Pane, viete, koľko si išiel? Neviem. Stojte. Pane, čo robíte? Prečo idete preč? Nejdem preč. Nejdem preč. Podávam hase, utekám. Čak, ja tu stojím. Au. Nechajte ma. Vyberám kurobek. Nechajte ma, ja som iba vytrubil.
Niekoho, kto stal na diaľnici. Vytrubiť policajta činnosti... A to nie, ja som netrúbil policajta. Ja som netrúbil policajta. Trúbil si na mňa, videl som váš fakač. To nebol na... A kde ide on? A čo on robí? Uteká. A čo? Ale čo on tu do cesty? Ty sa ti zajebal do cesty. Ale utekal. To som myslel, že dobrý clown. Zastavte vozidlo, pane. Pane, oni nechce zastaviť vozidlo. Jeroš, hubu ty buzrad. Zastavte vozidlo, prosím vás. Odstavte vozidlo na bok, na kraj. Čo si tu naopak? Ja to som opak, len vy zle vidíte. Ja sa nevybrsil, prepáčte. Ale halo! Títo policajti v dnešnej dobe. Ja ti dám na mňa trubiť, tu máš môj mák. Však... To vy ste si začali. Buzerácia. Čo? Tak si buzrad. No to je pravda. Myslíš, že som mal make-up. Ja toto nebudem zvládať. Jak tam ja prídem, ja tam robím také rošambo, že sa Himmler bude obrať za Európe. Pane, akože nechcem vám nič hovoriť, ale mali by sme prijať, nechceme, aby nás zabel šéf. Pardon. Pozerám, auto ide černý super ide po ceste a... No a ide vlastne. A obehuje cez tričiary obehuje. Tak toto nie. Tak my pôjdeme do tankov. Tak. No, však som si myslel. To čo, jaké rošambo? Vy dvaja tam. Náš sledovaný Superb urobil nejakú vážnejšiu nehodu kamionu, takže treba ho zastaviť. Jak ho chytí, tak ťa pohľadá. Ale preto s takými poznámkami, lebo vyhodíš ho hneď z roboty. Takže vystúpte okamžite z auta, okamžite vystúpte z auta, podpálený fúk. Napojili sme opiče. Páči sa vám? Čo si to povedal, ty zasran? Či sa vám páčim aspoň trochu? Či sa mi páči váš foter? Či sa vám páčim aspoň trochu? Vy? Však vyzeráte ako kurva. Ja som myslel, že vy také rád. Tak to bolo už posledný šalok králi. Ja sa identifikujem ako šiher. Takže prosím, riadte sa podľa toho. Pane, to vám vypoveď. Jakže to? Ste prvý deň v robote. Tak toto nie. My pôjdeme do tankov. Pôjdeme a zrovneme Budapešť. Tu už som dával, ale tak ste hovorili, že... Toto bolo posledné sústo do kávy. No ja som bez... No, na škoda, super, tu budeme chodiť. Jaké Benčo? Počkaj, idem za ním. Však mi vystúpi, ty k***a, mám vystúpiť z auta. Ja nebudem tu toto prežívať s vama. Však to dostal. Ty si žid. No. Nejde, ojku, môj. No čo porobil, aby... Ty čo? Ja sa tu jediný snažím.